Ahoj, mám tu video s dvomi zaujímavými príkladmi, kedy mám vydeliť mociny, pričom nemajú rovnaké základy. Ale povedzme si, že podľa pravidla môžem a viem deliť mociny len vtedy, keď majú rovnaký základ. Ako budem počítať tieto typy príkladov? Tak poďme sa na to pozrieť. Vypočítaj tretinu z mociny 9 na 250 a výsledok nechaj v tvare mociny. No v prvom rade si musím napísať príklad, ktorý idem počítať. Čiže tretina znamená 1/3 z čísla 9, alebo teda z mociny 9 na 250. A teda v podstate ide tu o delenie, lebo ja si to môžem prepísať aj takto, do takéhoto tvaru. 3 je na prvú, čiže vlastne mám príklad 9 na 250 deleno 3 na prvú. Teraz, keď chcem vydeliť mociny, musím mať rovnaký základ. Keď nemám, no musím urobiť ten príklad, tak si ho napísať, aby ten základ tam mali rovnaký. Tak rozmýšľam. Samozrejme, meniť základ nemôžem tej trojke, lebo to už je malé číslo, čiže pozriem sa na to väčšie číslo, či by sa eventuálne nedalo napísať v tvare 3 na niečo. A dá sa, lebo 9 je 3 na druhú. Takže miesto tejto deviatky napíšem 3 na druhú a tá deviatka je na 250. Čiže vlastne vznikne mi tu umocňovanie mocnín. Mám tu príklad, kedy už konečne základy mám rovnaké, ale najskôr si musím toto umocniť, aby som zistila tú výslednú mocinu, čiže ten exponent, rovná sa 3, 2 x 250 je 3 na 500 a deleno 3 na prvú. A teraz konečne už mám tie základy rovnaké, čiže vlastne základ opíšem a exponenty odčítam. Výsledok je 3 na 499. Idem na ďalší príklad, ktorý už je napísaný. 16 na 30 deleno 4 na 20. Opäť nemám rovnaký základ, čiže ja si tie základy musím urobiť tak, aby som ich mala rovnaké. Zase rozmýšľam podobným spôsobom ako tu. 4 a 16. Vždy si zoberiem to väčšie číslo a snažím sa dať tam ten základ, ktorý je v tom druhom čísle. Takže 16 dokážem ju napísať ako 4 na druhú, lebo 4 na druhú je 4 x 4, to je 16, čiže miesto tohto čísla napíšem 4 na druhú a celá tá 16 je na 30. Čiže tu mi vznikne umocňovanie mocnín a tu už mám to delenie, kedy tie mocniny majú rovnaký základ. Pokračujem. Umocním si, čiže 4 na 2 x 30 je na 60, deleno 4 na 20. A teraz mám príklad na delenie mocnín, kedy majú rovnaký základ, to už viem vypočítať, čiže výsledok bude 4 na 60 minus 20 je 4 na 40. Takýmto spôsobom sa viem dopracovať k výsledku, keďže delím mociny, ale majú rôzny základ, zmením ten základ na spoločný a potom môžem použiť to pravidlo, ktoré platí pri delení mocnín. A to je všetko.